Ľudmila Podjavorinská, Čin Čin. Svadba. Bolože to do zbláznenia, húku, zhonu, starostenia, pokým zniesli misy, džbánky. Zo 2 noci obe mamky nespali, pokým všetko premysleli, schystali. S kuchárkami 2, 3 uzniesli sa, že nebudú variť doma. To za ten svet nechceli. Odbavia to ako páni, veľkí páni v kaštieli. Jedna mala čerešničku, druhá zasa chodievala na studničku. Obe rady predajú a baveru dajú i na sekeru. Urobili, ako chceli, ku studničke zaleteli, zaklopali v dôvere, na oblôčik, na dvere. Studienočka, žením synka, daj vodičky miesto vínka. A studnička bez slova, vodičky dať hotová. Prídite i bez pozvánky, prineste si sklenky, džbánky. Či je svadba, či je kar, vodička je vzácny dar. Zaleteli k čerešničke, čo tam stála pri studničke. Zaklopali v dôvere, na oblôčik, na dvere. Čerešnička, čin, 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 vydávame dievku čin. Jedináčku, krásnu činku, daj čerešní na hostinku. A čerešňa, milé stvory, ktože sa vám vyhovorí? Nech sa páči, prídite, stoly budú prikryté. Či je svadba, či je kar, čerešňa je vzácny dar. Keď už všetko obstarali, družice a hosti zvali. Prišiel každý, kto len chcel. I kto o tom nevedel. Najedli sa z čerešničky, napili sa zo studničky do nemoci. A potom všetci tancovali do noci. Lúčenie. Po tej veľkej veselosti, keď už nemali viac hostí, tedy čin rozmilá s rodičmi sa lúčila. S Bohom tata, s Bohom mami, nebudem už bývať s vami. Idem ďaleko za čierny les, ale prídem zajtra ráno, alebo aj ešte dnes. A mamička s plačom na to, poď si šťastne, moje zlato, gazdinkou buď dobrou, aj mužička si poslúchaj. Pri gazdovstve, pri kuchyni, tak rob, ako robia iní. A ako si rozumieš. A Čimovi otec, synu, pomáhaj si, ako vieš. Tak sa spolu rozlúčili, záplavu slz vyronili. Plakali a plakali, až im srdcia pukali. Čimo riekol hrdé slova. Ejha, bude ako bude. Ja si ženu vychovám. Ak nie, nuž, prídem k vám. Čepla mamka svojej čin. Ľahšie slovo ako čin. Čimčara ver istá vec. Milý je, no nedbalec. Poveselí. Po tej svadbe poveselí, rozletel sa rákoš celý. I milí, i nemilí, všetci svadbu chválili. A mladucha čin i s činom nocovali za komínom. Potom tanci v zášerí buvinkali ako v samom páperi. Ráno rovno s rannou zorou čin už bola tam, pod horou.
aby si sukničku vyprala, usušila na kričku. Umýla si v čistej rose očká, ba aj nôžky bose, ako zvykla od jara, a šla budiť činčara. Vstávaj, Čimko, už je ráno, treba dačo robiť, áno. Včera tanec, dobrota, dnes nás čaká robota. Ach, robota? Ale aká? A keď čaká, nechže čaká, neutečie. Istá vec. Čimo, ty si nedbalec. Čimo zívne. A ja, Vera, nech je dnes tak, ako včera. Trochu hopky od zeme, trochu sa hrať budeme. Zahrali sa na naháňačku, potom zase na skrývačku, za vrbičku, za ploty a bol koniec roboty. On sa skrýva, Čín ho hľadá, keď ho nájde, nuž je rada. Potom zas ju hľadá on, je z toho smiech a zhon. Dosť už zábav, Činka rečie. Naša mamka buchty pečie. Iste sú už hotové. Buchty makové. Tie ja nedám ani za svet celý. Rýchlo, Čin, rýchlo teda. Nech ich bez nás nepojedia. A hneď domov leteli. Na návšteve. Kto vraj klope, kto vraj prosí, tomu už len dajú čosi. Rozosmiatí veselí, ku jej mamke leteli. Na konári, na panvoške, ako hrad na stračej nôžke, hore, dolu, najvyššie, chalúbka sa kolíše. Chalúpočka chutná, malá, ktorej Čin vyrastala. To je cieľ ich výletu. Už sme, mamka, už sme tu. Na podstienok posadali, na okienko zaklopali. No chalúbka, veru tá, z dnuka bola zavretá. Čože je to? Ako je to? Či nikoho doma nie je to? Márne klopú na dvere, na oblôčik v dôvere. Teší Čimo kamarátku, máme ešte moju matku, na pomoc i na radu, nezomrieme od hladu. U nás všetko, čo len treba, kaše, žitka i dosť chleba. Mladá žena, mladý zať, tí si môžu vyberať. Potešená, natešená, zasmiala sa mladá žena, smiechu oba veselí, k jeho mamke leteli. U Čimčarov zakrúžili nad podstienkom, zaklopali na okienko, na oblôčik zastretý. Tu sme, mamka, tu sme ti. Vari mamka šaty perie, že im neotvára dvere, klopú, prosia, ale tá bránka ďalej zavretá. Až napokon na nich v hneve spoza vrátok tata zreve. Čo ste hladoši? My sme sami bez chleba i bez groší. Ohlási sa Čimo na to. Otvorte, že, milý tato, tu sme my, Čín, no a ja, a sme hladní obaja. Čo? Ty si to, milý synu, a prišiel si na hostinu? Chováme ťa od jary. Nech ti žena navarí. Tresol oblok, buchli vráta, ničoho im nedal tata. A šli ani do raja. A tak hladní obaja. Skrikol Čimo tvrdohlavý. Dobre, tatko, buďte zdraví. A Čin smutná, nesmelá, slzičku si utrela. Čimo sa pred žienkou chlapí.
Nepláč, ja ti mušku lapím, baj chrústa z osadu, nezomrieš mi od hladu. Dopálený na svet veľmi, lapil muchu medzi dverami, sotva ju však lapil a ham, zjedol Čimo muchu sám. Cez slzičky zarmútená zasmiala sa mladá žena. Čimo, Čimo, istá vec, milý si, no nedbalec. Zahambil sa za svoj čin, v hanbe skryl sa za komín a čin v smútku, kde si v kútku, že už žiaľu bolo moc, preplakala celú noc. Mucholapka. Zobudil sa Čimo ráno, mrzelo ho, veru áno, to, čo spravil, poviem vám, že tú muchu zjedol sám. Povedal si preto v duchu, že on za tú jednu muchu všetko dať je hotový, že on za ňu svojej žienke 1000 mušiek uloví. Bez pozdravu, bez rozlúčky, vyšiel z domu potichučky. Bola vám tma na čisto loviť mušky, aspoň 100. Preletel on hory, doly, až sa našiel v šírom poli a v tom poli krásny dom a s velikánskym oblokom. A v obloku, milý pane, visí čosi nevídané, stúha ako zo zlata a muškami poliata. Skrikol Čimo, Čimčara, to sa stará, nech sa stará, mňa lov dobrý neminie. A už skočil medzi ne. Chcel skočiť sťa do podušky, prilepil sa medzi mušky. Lakomý na mušiu labku naletel na mucholapku. Čo to za vec nevídanú? Prilepil sa hneď na ňu. A keď chvostom zatrepe, pevne sedí na lepe. Sedí, visí, strašná muka. Ani vonku, ani dnuka, ako šunka v komíne. Dobre v strachu nezhynie. Už si myslí, že je amen. Už len hrob a na ňom kameň. A pri hrobe bledý tieň. Dovačín a plače len. Dobre on vie, čo ho čaká. Iba smrť. A tej sa ľaká, tej sa bojí zďaleka. Narieka a narieka. Čo on zlého v svete skúsi, prečo taký mladý umrieť musí, bez milosti, napokon. A nik nevie, kde je on. Nikto? Ba hej, ale čože? Ten mu z biedy nepomôže, iba zväčší jeho strach. Starý kocúr, myší vrah. Zíza naňho z očí v oči, iba zlému hľadí z očí. Kročí, skočí, pomoc, och! A už aj má mucholapku na fúzoch. Skočil kocúr, ale mimo. Čimčarára, skríkol Čimo, keď už voľný sedel zase na streche. Nedal by to za 2 babky, že sa zbavil mucholapky a že teraz má z nej strach starý kocúr, myší vrah.